Máte v rodine Matúša, alebo sa tak volá váš kamarát? Okrem toho, že túto nedeľu oslavujú nositeľia tohto mena meniny, môžu využiť darček od Trenčianskeho samozprávneho kraja. Ako je známe, pánom Trenčianskeho hradu bol Matúš Čák a práve s touto postavou je spojené prekvapenie. Všetci Matúšovia budú mať v nedeľu 21. septembra vstup na Trenčiansky hrad zdarma. Stačí sa preukázať občianským preukazom alebo inou legitimáciou a svoj meninový deň môžu osláviť na skutočne originálnom mieste. Trenčiansky hrad ide s dobou a od leta je ako prvý na Slovensku free Wi-Fi. Až 80 návštevníkov súčasne tu môže byť online a zapojiť sa tiež do súťaže Urob si selfie, zdieľaj a vyhraj, ktorá končí 30. septembra.